Včera si nám chýbal. Musel som vziať nočného, kolega vypadol. Spal si vôbec? Vyzeráš unavené. To ona vás poslala? Povedzte jej, že zbytočne už nikdy nechcem vidieť. To by šlo. Je mŕtva. Čo? Dnes ju zavraždili. Môžu ti to oplatiť aj inak? Dobre. Ale nezvykaj si. Kúpila mu ten stroj presne v deň, keď dostal vodičák. Dovtedy sedel na motorke iba v autoškole. Ona mu dá niečo, čo jazdí rýchlosťou 300 km za hodinu. To bol dôvod, prečo na svoj doterajší život zanevrela? Mala pocit viny? To ja neviem. Máme svedka, ktorý vás videl 2 dni pred smrťou. Spolu na obede. Pomoc! Pomoc! Ja som ju nezabila. Prisahám, že som ju nezabila. A to čo si dovoluješ? Myslíš si, že toto ti prejde? Nešaj na moje veci! Si ty ešte vôbec moja matka, aby si mi hovorila, čo mám robiť? To čo si povedala? Ja nechápem, ako sa to mohlo stať. Môj otec je vždy taký opatrný. Takéto veci sa stávajú. Aj vy mávate pocit, že nikdy nie ste tam, kde vás práve najviac treba? A to poznám, tiež mám deti. Ja neviem, ako to budem riešiť. Možno je môj otec už príliš starý na to, aby sa staral o deti. No dnes je zachránil život, nie? To bude dobre. Hovoríme o mojom tele, o mojom živote. O našom živote, Katka. Budeš tehotný ty, alebo ja? Kto bude rodiť? Kto potom ostane doma, ha? Toto nie je fér. Vieš, čo nie je fér? Že nie si ochotný pochopiť, že ja už nevládzem mať ďalšie dieťa. Sme sami. Nikoho nemáme, ani priateľov, ani známych. Dlho sme sa rozprávali a nakoniec sme sa dohodli. Máme 4 nádherné, zdravé deti. Ak sa manželka necíti na ďalšie, budem to rešpektovať. Čo však neznamená, že si to časom nerozmyslím.